Tak vítam aj Branislava Petroviča, reprezentačného trénera Slovenského futbalového zväzu. Ďakujem. A otázka je, prečo Slovenský zväz vôbec podporuje takéto akcie? Tak zámerom je v podstate rozšíriť základňu ženského futbalu už v tých najnižších vekových kategóriách a pritiahnuť tie dievčatá k futbalu ako takému. Je to podporované aj UEFA, takže takisto Slovenský futbalový zväz vidí v tom veľký potenciál, takže naozaj sa vytvárajú akcie aj v rámci celého Slovenska a takisto aj v rámci Bratislavy je to jedna z prvých akcií a vidím, že vyzerá veľmi dobre, takže verím, že to bude mať tradíciu. Sú nejaké ďalšie akcie, ktoré Slovenský futbalový zväz a konkrétne dievčatá podporujú? Slovenský futbalový zväz ako taký má pod sebou regionálne futbalové zväzy, cez ktoré idú rôzne akcie na podporu. V rámci Bratislavy teraz budem rozprávať po jednotlivých obvodoch alebo mestských častí, teraz jak to ponovom nazývajú, sú akcie pre dievčatá robené v rámci školských aktivít, na základe ktorých potom tých turnajov, ktoré vznikajú, si chodia tréneri alebo trénerky vyberať nové hráčky, robia v podstate taký nábor nových hráčov. Vám ako trénerovi, keď ste prišli a videli takéto dievčatá, ktoré prvýkrát vôbec mnoho z nich prišlo do kontaktu s loptou, čo si o tom myslíte, že nie je to niečo pre nich úplne neznáme a nebudú sa vedieť tomu prispôsobiť, ale si myslíte, že to je práve nástroj ako dievčatá prilákať k futbalu? Ja si myslím, že každá takáto akcia je výborná, pretože tie dievčatá naozaj dostávajú vzor a môžu si to sami skúsiť, ako to v tom futbale je. Je dôležité potom ďalej komunikovať aj s rodičmi, ktorí sú dosť dôležitý faktor na to, či tie dievčatá budú hrať alebo nebudú hrať. Lebo záujem o futbal určite je, ale častokrát je to o rodičoch, či sú schopní a ochotní podporiť to svoje dieťa v týchto športových aktivitách. A možno, že na záver taká otázka, plánujete niečo aj do budúcnosti, nejaké ďalšie aktivity, či už smerom celoslovenským, alebo aj v Bratislave nejaké akcie sa chystajú? Minimálne vieme o tom, že aj škola futbalu bude spoluorganizátorom za podpory Slovenského zväzu robiť dievčenský futbalový kemp v Stúpave od 3. do 8. júla, kde samozrejme všetky dievčatá pozývame, ale nejaké ďalšie akcie? Sme veľmi radi, že nám vznikajú aktivity v rámci voľného času, hlavne prázdnin, kedy tie dievčatá sa môžu zapojiť do nejakého tréningového procesu, na základe ktorého potom ich skúseností z toho potom môžeme mať z nich naozaj hráčky, ktoré budú aktívne sa zapájať do tréningových jednotiek. Akcie sa robia v rámci škôl, najmä v týchto vekových kategóriách v rámci škôl, pretože dievčatá, ktoré sú neregistrované, nemajú inde možnosť sa nejakým spôsobom zoznámiť s futbalom. Tá marketingová časť ohľadom propagácie futbalu nie je taká, že by tie dievčatá ich to samé napadlo, že budú hrať futbal, a toto sú perfektné vzorové akcie na to, aby naozaj ten futbal spoznali, a futbal je fenomén svetový, takže myslím si, že už to potom nie je také ťažké pritiahnuť tomu futbalu. Ja sám môžem aj za školu futbalu ako reprezentant v podstate povedať, že dievčatá sa obrovsky snažia, majú obrovskú chuť po tom športe, takže ja si myslím, že to je skvelá akcia, že to Slovenský futbalový zväz organizuje, a sme veľmi radi, že aj škola futbalu mohla pomôcť pri organizovaní takejto akcie, a ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem.